Hello, moje meno je William a som učiteľom anglického jazyka. Poviem vám, ako sa učiť cudzí jazyk jednoduchšie a efektívnejšie. V minulom videu sme si hovorili niečo o gramatike. O tom, ako sa ju učiť, a takisto aj ako sa ju neučiť. Tiež sme si povedali, že rozprávať po anglicky dokážeme aj bez toho, aby sme boli experti v gramatike. Že nemusíme ovládať všetky gramatické pravidlá a takisto, že sa ju dokážeme naučiť bez toho, aby sme si čítali a biflovali sa všetky definície. Dnes si povieme niečo o listeningu, teda o počúvaní. Let's start! Prečo je listening taký dôležitý? Znovu sa vrátim k tomu, ako ste sa vyučili po slovensky, keď ste boli dieťa. To, čo ste robili, bolo, že ste opakovali vety, opakovali ste slova po svojich rodičoch. Tak by to malo vyzerať aj v angličtine. Hej. Nikdy ste sa nepýtali, ako sa povie toto, ako sa povie tamto, ako vyjadrím minulý čas, ako vyjadrím budúci čas. Preto je listening taký dôležitý. Listeningom sa učíte slovnú zásobu, gramatiku, takisto aj výslovnosť. Hej. Listeningom sa naučíte viac, ako keby ste len čítali. A v škole sme veľa čítali. V škole sme robili veľa cvičení. Učitelia na nás rozprávali po slovensky. Čiže my sme tú reálnu angličtinu ani len nepočuli. A práve preto sme dosiahli tú úroveň, ktorú by sme potrebovali. Hej. Predtým, ako ste sa naučili čítať, ako ste sa naučili písať, ste vedeli rozprávať. Rozprávať ste sa naučili počúvaním. Tak by to malo vyzerať aj v cudzom jazyku. Najprv sa naučite počúvať, potom sa snažite rozprávať a potom všetko ostatné. Takže ako na to? Povieme si. Keďže stále rozprávame o deťoch, pri deťoch aj ostaneme. A ten prvý krok, ktorý musíte spraviť, je, že začnete počúvať detské audioknihy alebo budete pozerať detské rozprávky. Tu sa používa tzv. Easy English, to znamená jednoduchá angličtina, a tým budete veľa rozumieť, ale veľa sa aj naučíte. Ak to zvládnete, môžete ísť na ďalší level, a to je audioknihy, rozprávky, filmy pre tínedžerov. No a ak zvládnete aj toto, môžete ísť na to náročnejšie, niečo pre dospelých. Hlavne nie je to niečo, čo vás baví. Ak budete už aj pozerať film, alebo budete pozerať video, veď predsa YouTube je plný videí v angličtine, takisto filmy, ktoré máte radi, sú v angličtine, alebo tá väčšina filmov, ktoré máte radi, sú v angličtine. Teda, ak ho budete pozerať, nesústreďte sa na jednotlivé slova. Musíte sa sústrediť na vety alebo obsah. Ako náhle sa budete sústrediť na jednotlivé slova alebo jedno slovo, niekde sa zaseknete, niekde v strede vety a už vám uniká celý zmysel konverzácie alebo toho obsahu. Prestane vás to baviť. Ak nerozumiem, nevadí, idem ďalej. Takisto veľa študentov si zapína titulky. Fajn, ale určite nie slovenské. Ani si to neuvedomíte, ale sústredíte sa iba na písaný text v slovenčine a vypínate angličtinu. Vypínate listening. Čiže slovenské titulky nie. Ak máte zapnuté anglické titulky, fajn, ale iba v prípade, ak dokážete popri čítaní a sa sústrediť aj na to hovorené slovo, na ten listening. Pokiaľ to nedokážete, radšej tie titulky vypnite. Listening first. Ten prvorady je ten listening, až potom čítanie. Ako som už spomínal, listeningom si dokážete zdokonaliť aj svoju výslovnosť. Najprv si ale povedzme, že tak ako nemusíte mať dokonalú gramatiku, ani vaša výslovnosť nemusí byť dokonalá. Toho slovenského akcentu sa aj tak ľahko nezbavíme. Jediný spôsob, ako sa naučiť dobre tú výslovnosť, je
počúvaním a zároveň opakovaním. Pretože tá výslovnosť nie je iba o zvukoch alebo vyslovení daného jedného slova, ale je to aj o intonácii. Čiže treba počúvať native speakerov a treba ich napodobňovať. Určite to nie je o tom, že si budete čítať nahlas. Veď skúste len tak doma si prečítať jednu vetu a nahrajte sa, ako čítate. Potom si tú istú vetu vypočujte od native speakera, snažte sa to zopakovať a znova sa nahrajte. Uvidíte obrovský rozdiel. Ľudia, aj študenti hlavne teda, majú veľké rozdiely vo výslovnosti, keď čítajú a keď iba opakujú vety, či už po mňa po lektoroch. Čiže najlepším spôsobom, ako sa naučiť výslovnosť, to znamená aj intonáciu, je počúvať a opakovať. A teraz, kedy a koľkokrát za týždeň by som mal počúvať angličtinu? Well, odpoveď je jednoduchá. Vždy a všade. Vždy, keď sa dá, všade, kde sa dá, počúvajte. Týmto spôsobom sa vám to dostane najrýchlejšie a najlepšie do uší a naozaj uvidíte veľký pokrok. Ja? Tak čo? Je listening dôležitý? Ja dúfam, že som vám dokázal, že áno. A hneď po skončení tohto videa si nájdete na YouTube niečo zaujímavé a budete počúvať angličtinu. So, have fun. Bye.